Dobrý deň, prajem. Dnes sa ponoríme aj do sveta vážnej hudby, no nebudeme rozprávať o nej iba vážne, keďže je tu so mnou generálny riaditeľ Slovenskej filharmónie, pán Marián Turner. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Začnem rovno vlastne tým, čo je najaktuálnejšie, čo sa začína už o pár týždňov. Máte dve také veľké udalosti pred sebou ako filharmónia, či už to je koncert s Jonasom Kaufmanom, alebo potom tie bratislavské hudobné slávnosti. Takže začneme asi Jonasom Kaufmanom, asi v súčasnosti najslávnejší tenor, možno najlepší tenor na svete. Takže čo to znamená pre filharmóniu spolupracovať s ním? Pre nás je vždy čest, keď sme pozvaní samozrejme na spoluprácu s takýmto veľkým solistom, ktorý je svetoznámy, pretože jednak je to dobrá skúsenosť a aj my pri tom rastieme, pretože keď prídu títo veľkí solisti, tak je to aj veľmi dobrá škola interpretačná. A potom si tak aj overíme vlastne naživo v praxi, že ako títo ľudia na tom javisku vystupujú pri tých skúškach, akí sú, aj po tej ľudskej stránke, a je to vždy veľmi zaujímavá skúsenosť. Ale Slovenská filharmónia už začala trošičku skôr, my sme už začali od 15. augusta a vlastne tie prípravy prvé boli na koncert s Pavlom Černochom, to je vynikajúci český tenorista, ktorý oslavoval svoju 50-ku nedávno v máji a bol teraz v nedeľu 18. augusta koncert na Spielbergu, ktorý vlastne bol vyvrcholením týchto jeho oslav, kde mal spievať operný recitál. A hovorím preto mal, pretože žiaľ po predohre a po prvej árii sa koncert musel zrušiť kvôli zlému počasiu. Nastala taká prietrž mračien, že museli sme bohužiaľ z toho podia odísť, čo bola veľká škoda. Ale slúbili sme si, že teda to pôjde ďalej. A teraz už sa chystáme na zájazd, ktorý bude vo Švajčiarsku. Slovenská filharmónia tam odcestuje teraz vo štvrtok 21. augusta. Vracia sa o 4 dni naspäť. Sú tam dva krásne koncerty na Murtenskom jazere. To je také veľmi pekné prostredie, kde chodí aj výborná spoločnosť a my spolupracujeme s nimi už dlhšiu dobu. Potom príde open air koncert, ktorý je 1. septembra. A to je koncert, ktorý venujeme vždy Bratislave a Bratislavčanom a návštevníkom nášho hlavného mesta. A je taký... Chceme, aby to teda bola tradícia a je to novinka v podstate len od minulého roka. Prvýkrát sme to robili minulý rok. A keď som to prezentoval na meste, tak bola samozrejme logická otázka, prečo by sme teda takýmto spôsobom chceli robiť, keď robíme toľko koncertov. Ja hovorím, ja si všímam v tej Európe, že takmer v každom hlavnom meste vystupujú tie národné filharmónie aj na takýchto špeciálnych dňoch. Všimneme si to Česká filharmónia pred Pražským hradom, alebo ja neviem, Parížská filharmónia pod Eiffelovkou, Viedenská filharmónia, tie večery v Schönbrunne sú prekrásne. A tak sme chceli, aby sme venovali jeden koncert zdarma, bez dress kódu, bez všetkého, Bratislavčanom, alebo aj ľuďom, ktorí napríklad na ten lístok nemajú z nejakých dôvodov, alebo si ho nemôžu kúpiť, tak aby raz zažili za rok Slovenskú filharmóniu aj takto. No a potom už u 8. prichádza ten slávny Jonas Kaufmann. No, hovorili ste o nejakých nových veciach. Tradíciou sú už tie slávne BHS-ky. Mňa teraz zaujala hlavne Libuše a jej koncertné uvedenie. Ponúka sa otázka, je to Česká národná opera, áno, áno. Takže prečo Slovenská filharmónia a prečo možno sa nenašlo niečo od nás? Každý rok sme si povedali, tiež je to v podstate taká novinka od minulého roka dramaturgická, že by sme chceli uviesť koncertné uvedenie nejakej opery, ktorá nie je v Bratislave hraná. Nejdeme samozrejme v tomto prípade do žiadnej konkurencie Slovenskému národnému divadlu, my nejdeme do inscenačných zobrazení týchto operných diel, ale chceme nájsť tituly, ktoré v Bratislave z nejakých dôvodov neboli dlho hrané. A keď sme poprvýkrát, vlastne minulý rok, prišli na koncertné pódium, bola to Čajkovského Jolanta a ona súvisela s tým, že náš zbor, Slovenský filharmonický zbor, vystupoval s touto operou na prestížnom festivale v Baden-Baden pred 2 rokmi. My sme pred rokom preberali v Dortmunde cenu za uvedenie tejto inscenácie, tejto opery ako najlepší zbor Európy. To bola obrovská udalosť, ktorá sa vtedy podarila a s Berlínskou filharmóniou preberať takúto cenu bola naozaj veľká česť a bolo to až dojímavý ceremoniál, naozaj nádherný. A tak sme si vtedy povedali, že by bolo veľmi pekné, kebyže sa uvádzajú aj ďalšie tituly.
je rok českej hudby tento rok. Tie štvorky, keď končí rok, ako je 2024, tak obyčajne majú vždy súvislosť s nejakými jubileami. Antonín Dvořák, Leoš Janáček, Bedřich Smetana, ktorý má 200 rokov, ale aj mnohí ďalší, ktorí boli práve nejak súviseli s týmito dátumami. Na v rámci roka českej hudby sme sa rozhodli uviecť Libušu, lebo už nebola na javisku slovenskom takmer 60 rokov. Čo je zvláštne, pretože je to národná opera, má krásne posolstvo, veľmi také pozitívne, kde tá Libuše hovorí to svoje proroctvo na konci, aká bude Praha, večné mesto a je veľmi pozitívne toto vyznenie. No myslím, že od roku 67 alebo 68 nebola vôbec uvádzaná v Bratislave. Takže my máme teraz príležitosť a druhá veľmi dobrá vec okrem toho je, že máme vynikajúce obsadenie v rámci slovenského kástu, pretože pani Mária Porubčinová, ktorá je známa sopranistka, dneska vystupuje v tejto roli v Čechách v Národním divadle, je možno jedna z najlepších Libuší, aká vôbec historicky bola. Ohromne tá rola sedí a teda my sme radi, že prijala pozvanie. Dúfam, že to je záverečné. Môj drahý národ český neskoná, on pekla hrúzy slavne prekoná, bude platiť aj pre náš národ. Pekné. Každopádne sezóna je vlastne hneď potom za rohom. Ja som si také tri svoje vrcholy tam našiel, ale tak skúste povedať, čo je pre vás vrchol. Určite by som spomenul otvárací koncert, ktorý je 24. a 25. októbra, pretože je spojený so 75. narodeninami orchestra Slovenská filharmónia. Prvý koncert, ktorý tento orchester vôbec historicky mal, tak bol 27. októbra 1949 a odznel vtedy v historickej budove Slovenského národného divadla. Dirigoval ho Ľudovít Reiter, ktorý vlastne stál už pri zrode Slovenskej filharmónie a bol osobnosťou, ktorá naozaj veľmi pomohla slovenským dirigentom, ktorý potom bol aj šéf-dirigentom, ktorý veľa zo Slovenskou filharmóniou urobil. A my z vďačnosti si samozrejme toto jubileum vždy pripomíname, ale teraz je také polookrúhle, tak chceme vzdať hold skladateľom alebo súvisiacim, ktorí vlastne pri tom začiatku boli. Antonín Dvořák, jeho 8. symfónia vtedy zaznela. My máme teraz na programe Karneval. To je slávnostná predohra, veľmi efektná, virtuózne číslo. Druhá skladba bude od Ludwiga van Beethovena, autora vrcholného klasicizmu, ktorý chodil po Bratislave a u Keglevičovcov, tuto vlastne v Palavičinyho paláci, hral aj koncert. Hovorilo sa, že mal aféru s Babetou, ich dcérou, ale kto vie, či to tak bolo, nevieme, ale keď by to bola pravda, aby to bola inšpirácia na návštevu Bratislavy, bolo by to fajn. Jeho slávny tretí koncert pre klavíra orchester C-moll zahrá vynikajúci kanadsko-polský klavirista Jan Lisiecky. No a druhá polovica bude patriť vrcholu tohto večera, na čo sa veľmi tešíme. Ľubica Čekovská, naša dobrá priateľka, kolegyňa a vynikajúca slovenská skladateľka, napísala nové dielo špeciálne pre narodeniny Slovenskej filharmónie. A volá sa to Dom hudby v 7 etapách. A Ľubica má veľký úspech teraz s novou operou v Brne, napríklad v Brnenskej opere. A má, Orlandom? Áno, Orlandom. Má nádherné nápady a ona teda vie pretaviť do tej hudby toľko aj poznatkov a toľko histórie a toľko úžasných vecí, že táto premiéra, myslím si, že bude pre všetkých veľkým zážitkom. Chceli by sme to dielo potom samozrejme aj náhrať. No a bude dirigovať pán šéf-dirigent Daniel Rajskin. Takže jeho koncerty, keď ste sa pýtali, by som určite dal do pozornosti počas tejto sezóny. Na to nadviažem, keďže Čekovská nebude jediná s premiérou. Hneď vlastne v druhom, ak sa nemýlim, koncerte abonentnom bude premiéra pána Breinera. Áno. Takže ako možno k tomuto prišlo, keďže vieme, že v dnešnej dobe nejaké najímanie alebo nejaké kupovanie nových diel na premiéru nie je až také bežné. Takže možno ako Slovenská filharmónia k tomuto prišla a čo chce možno dosiahnuť to? Pán Peter Breiner je nášmu publiku veľmi dobre známy. Vystupoval už v tejto sezóne so svojím triom, ktorého jeden z členov je Richard Harwood, to je koncertný majster violončel Royal Philharmonic Orchestra v Londýne. A oni sú vynikajúci priatelia, no a rozmýšľali sme, že čo by sme mohli urobiť teda v tej novej sezóne, ktorá príde. A pán Peter Breiner spojil vlastne toto priateľstvo a aj nápad s niečím, čo bol unikát. On napísal dielo
hudobné k baletu na, vlastne na tému Michaela Bulgakova Majster a Margareta. To je veľmi slávny román, ktorý sa považuje za možno vrcholný román ruský 20. storočia. Magického realizmu ako takého. To je niečo, čo v celom svete je naozaj veľmi veľký pojem. A ten balet nebol nikdy v Slovenskom národnom divadle z nejakých dôvodov uvedený. Neviem z akých. Možno, že to bol COVID, alebo možno, že bolo niečo iné. Môže sa stať samozrejme, no ale tá hudba zostala. Tá hudba je fakt vynikajúca. A Peter Breiner nám ponúkol suitu z tohto baletu, že by mohla byť uvedená. V tej prvej polovici, keď som spomínal tohto výborného violončelistu pána Harwooda, tak on bude hrať Haydnov koncert, ku ktorému kadencie Peter Breiner napísal a ešte si vybral jedno dielo anglického autora. Takže tam je taký večer, ktorý on bude ako dirigent, aj ako autor, aj dokonca ako autor kadencií, čo je veľmi taká vzácna vec. A tým, že je vynikajúcim slovenským autorom, ktorý je veľmi slávny, veľmi populárny, vo vydavateľstvách svetových a tak ďalej upravuje, aranžuje. No tak je to dobrá príležitosť ho znova slovenskému publiku ukázať. Tak to bude druhá taká veľká premiéra. Ešte možno poviem pre divákov, ktorí nevedia, kadencia v koncerte je nejaké také virtuózne číslo, ktoré väčšinou bolo improvizované v minulosti, avšak myslím, že Peter Breiner ukáže, že vie robiť dobrú prácu aj v tomto klasickom repertoári. A keď sa rozprávame o klasickom repertoári, tak ja som si také teda tie tri vrchovy našiel. Ide o monumentálne diela, ktoré sme videli, že Slovenská filharmónia už aj v uplynulej sezóne dokázala hrať. Videli sme Mahlerovú 3. symfóniu. Teraz máme 4. No takisto ten nemecký repertoár je pomerne silný s Alpskou symfóniou od Richarda Straussa a nakoniec samozrejme s 9. symfóniou Ludvika van Beethovena. A pri tej monumentalite sa ja zastavím. Videli sme naozaj, že samozrejme nie bez nejakých malých chybičiek, ale filharmonia dokáže zvládnuť obrovské diela. Či už to bol Mahler, či to boli iné projekty, aj napríklad Eugena Suchoňa, ktoré sme videli sme jeho veľkú vokálnu skladbu. Takže je toto cieľ možno posúvať aj tie hranice toho, čo dokáže orchester? Je to samozrejme vždy cieľ a my aj chceme, aby sa ten orchester ukázal v tých najlepších farbách, aké sa dajú. My máme 118 člené symfonické teleso, ktoré je naozaj najväčšie momentálne na Slovensku a Slovenská filharmónia je dnes jediné teleso, ktoré môže hrať vlastne všetky tieto partitúry v originálnom našom domácom obsadení. Okrem toho u nás je veľký Slovenský filharmonický zbor a ešte komorný orchester, ktorý zase vedie pán Evald Danel. Ja len doplním maličkosť, že k tým premiérám ja by som možno ešte vypichol jednu vec. Egon Krák, vynikajúci slovenský autor a pedagog, napísal tiež skladbu novú, ktorá je inšpirovaná Frančeskom Petrárkom. To bol renesančný autor, básnik, spisovateľ a má 650 rokov od jeho úmrtia, je vlastne teraz, ktoré si pripomíname, a on nadviazal na niektoré z jeho sonetov La Divina Bellezza, ktoré je pretavené vlastne v jeho novej skladbe, ktorá sa bude uvádzať v januári. A potom ešte veľmi zaujímavou jednou premiérou bude skladba, ktorú z takej pozostalosti našiel práve spomínaný vedúci Slovenského komorného orchestra pán Evald Danel a bola napísaná pre husle a orgán. A jemu zostala v takej podobe s listom osobným pána Romana Bergera, slovenského autora, ktorý mu ju venoval a nikdy nebola ešte uvedená, tak tá zaznená aj na koncerte, ktorý je zase v organovom cykle. Ale keď sa vrátim k vašej otázke, nie je to len monumentalita, nikdy. To by bolo príliš málo na to, aby sme uvádzali niečo také, ako že je to len stavanie si nejakého veľkého pomníku zvuku. Naopak, tie farby sú zaujímavé vždy, keď sú v čo najväčšom spektre, lebo každý vie, že forte vynikne vtedy, keď predtým je piano, alebo keď sú tie farby úplne inak namiešané a vám práve ten kontrast a to, čo v tej hudbe je možné urobiť, tak urobí aj tie emócie, urobí aj ten obrovský rozdiel. Čiže Slovenská filharmónia hrá diela, ktoré sú od raných dôb klasicizmu alebo aj baroka, bez akýchkoľvek problémov, samozrejme až po tú dnešnú literatúru, ktorá sa možno, že niektorí skladatelia viac venujú zvukovosti, niektorí viac tomu efektu a tak ďalej. Ale to, že môžeme uvádzať túto literatúru vlastne ako jediný dnes bez toho, aby sme si museli požičiavať výpomoc, aby sme museli volať niekoho na to zo zahraničia, tak je samozrejme naša veľká výhoda, ale je to aj kvalita tých hudobníkov, kolegov a kolegyň, ktoré v orchestri máme, ale aj v spore alebo v komornom telese. A samozrejme chceme to ukázať. Táto literatúra patrí na javisko, takže či je to 9. Beethoven,
Nie je to samoučelné uvedenie, je to koncert, ktorý je v januári a je v spolupráci s poľským veľvyslanectvom. Poľsko preberá vtedy predsedajúcu rolu v Rade Európy, takže vlastne aj je tam David Runc, myslím, poľský dirigent, ktorý bude dirigovať tento koncert, čo je vynikajúci umelec a my máme veľkú radosť, teda, že prijali toto pozvanie, ale zároveň to bude aj určitá slávnostná udalosť. Štvrtá Malerová symfónia je trošku komornejšie dielo na jeho uvádzanie a má zaujímavý charakter. Má v podstate ako keby z takého najväčšieho orchestrálneho spektra tých farieb až do takej najlirickejšej časti poslednej, čo býva vždy opačne, že to vyvrcholenie býva na konci. Aj v tej 9. Beethovenovej je to tak. Tak u toho Malera je to trošičku opačne. No a tam máme výbornú solistku Slavku Zámečníkovú. A vy ste spomínali ešte... Alpskú symfóniu. Tam spomeniem, že tam sú niektoré party, hlavne v dýchových častiach, strojené, možno zoštvorené v niektorých situáciách, takže naozaj to chce plnú silu orchestra a tým pádom, že máte tých takmer 120 ľudí, tak to vynikne. No, tam je také obsadenie lesných rohov obrovské, ktoré sa málo kedy dá vôbec využiť, ale my ich môžeme mať v origináli. Richard Strauss, to bola jeho inšpirácia ako výlet na vrch hory v Alpách, kde zažil búrku a kde teda ten turista, ten cestovateľ a keď sa vracia potom a všetky tie romantické veci, také tie bukolické, ja neviem, zvuk potoka, ale až po tú kataklizmu, ktorá sa odohráva aj na tom vrchole, tak je tak fantasticky stvárnená do tej hudby, že to bol vlastne vrchol inštrumentačných možností, aké vtedy vôbec skladatelia mali, je to vrcholný romantizmus a teda to je ukážka jedného majstrovského, naozaj umenia kompozičného, ktorá chce veľkú prípravu a špičkové teleso. Tak toto sa tešíme na to veľmi. No, je málo lepších momentov v hudbe, ako keď je všetko úplne na tom vrchole a sa ozvú teda tie nízko hrajúce dýchové nástroje. Naozaj ide o parádnu vec, teda doporučujem aj divákom, nech sa prídu pozrieť. Každopádne, hovorili ste už o niektorých hostujúcich umelcoch, spomínali ste Slavku Zámečníkovú, ešte doplním Juraja Valčuhu. Obaja mali výborný koncert minulú sezónu, či už išlo o Strausove práve 4 záverečné piesne, alebo Čajkovského 6. symfóniu v druhej časti. Tentokrát sa vracia, mám pocit, že samostatne, už nie spolu. Kto ešte je možno pre poslucháčov, pre divákov taký na koho sa najviac tešíte? Ja by som spomenul určite dirigentov, ktorí prídu okrem pána šéf-dirigenta Daniela Rajskina. To bude už spomínaný Juraj Valčuh a bude to bývalý šéf-dirigent James Judd. Kaspar Zender, švajčiarsky dirigent, ktorý je takým častejším hosťom, niekedy ako solista, výborný flautista. Potom z tých našich slovenských dirigentov Ondrej Olos, určite Peter Valentovič, Rastislav Štúr, ten bude robiť celú sériu koncertov filmovej hudby, ktoré sú veľmi obľúbené, tie bývajú na začiatku apríla. A to sú koncerty, kde aj tá nálada naozaj je taká úplne iná, je uvoľnená, kde chodia generácie tých najstarších aj s tými najmladšími znúčikmi a tak ďalej. Sledujú tie špičkové filmy, ale najmä počúvajú hudbu k tým filmom, ktorá je rovnocená vlastne často s tými dielami tejto kinematografie. Takže to sú výborní solisti. Určite treba spomenúť aj vokalistov. My máme cyklus, ktorý je venovaný piesňovým večerom, aj tak sa volá Piesňové večery, kde bude už spomínaná Maria Porubčinová robiť svoj recital, Slavka Zámečníková taktiež recital. A máme tam aj víťaza súťaže Mikuláša Schneidera Trnavského, jedného mladého chorvátskeho tenoristu, ktorý myslím si, že bude výborným prekvapením aj oživením pre ľudí. Určite budú krásne vianočné koncerty, ktoré bývajú vždy tam. Zase sú hosťom Bratislavský chlapčenský zbor a Adriana Kučerová, ktorá bude sopranistkou, solistkou týchto večerov, pretože tých je najmenej 5 za sebou. To je tak veľký záujem. Takže tá sezóna je veľmi bohatá, rôznorodá. U nás je to niekoľko cyklov. A ja by som ich tak trošku spomenul, lebo tam si každý príde na svoje. Tie veľké hudobné diela znejú v tých hlavných symfonických cykloch. Náš zbor bude častokrát tiež samozrejme participovať na koncertoch, ale aj často v zahraničí. Náš zbor, musím spomenúť, že bude vystupovať na, povedzme, v tom Mesiašovi, to je Händlovo oratórium v Brne. Má krásne účinkovanie v Prahe, vo Viedni, to sú Gurelieder Schönbergové, alebo napríklad 8. Malerová symfónia, ktorá odznie
vo Viedni, ale odznie dokonca aj v Bratislave v spolupráci so Symfonickým orchestrom Slovenského rozhlasu, ktorý bude dirigovať pán Ondrej Lenárd. Je to v septembri, nemelím, niekde v polovici približne? Myslím, že začiatkom dokonca hneď, lebo to bolo také, do poslednej chvíle nebolo isté, či bude tento... Ja vám takú anekdotu poviem. Ja som na ňo totiž išiel už na ten 10. abonentný koncert, ktorý bol minulú sezónu. Nakoniec sme zistili, že vlastne sme prišli tam a program bol zmenený. Takže program bol zmenený. Bolo také trochu mierne sklamanie pre nás. Hej, zrejme nejaké technické dôvody na to boli. Teraz takým vrcholom určite sezóny pre Slovenský filharmonický zbor bude jeho účinkovanie na Salzburskom festivale, ale veľkonočnom, nie tom letnom, kde fínsky dirigent Esa-Pekka Salonen a fínsky orchester budú robiť novú inscenáciu Musorského opery Chovanština. A teda náš zbor je ako hlavným zborom, ktorý bude na tomto, to je jeden z najväčších festivalov vôbec. Tam asi pomáha mať slovanský zbor pri Chovanštine. Určite a pri aj ruských výslovnosť, dielach, áno, samozrejme. No a potom sú to koncerty, ktoré ja by som ešte pripomenul, že okrem teda tých veľkých, my máme rád cyklus, ktorý patrí organistom, ktorý patrí klaviristom, starej hudbe a komornej hudbe, kde napríklad príde vynikajúci hoboista Willem Weverka s Kateřinou Englichovou, alebo kde vystupí Zemlínsky kvartet a tak ďalej. Tá sezóna je obrovsky bohatá. Okrem toho orchester účinkuje na zájazdoch v Česku, v Nemecku, kde sa dokonca uvádza, sa nám podarilo presadiť dielo Ľubice Čekovskej Predohra, ktorá sa volá Pri Bélovom okne. Má veľmi zaujímavý názov a pani Čekovská bola inšpirovaná vlastne prvou historickou nahrávkou Fujary, ktorú zaujímavým spôsobom, že vtedy zrealizoval práve Bela Bartok, ktorý bol jedným z najväčších zberateľov slovenských piesní. No a tá nahrávka existuje a na základe tohoto a tejto inšpirácie Ľubica Čekovská napísala dielo Pri Bélovom okne. A uvádzame ho na koncertoch v Kolíne nad Rýnom, vo Frankfurte, na nemeckom turné. Takže je to vyše 180 podujatí, ktoré Slovenská filharmónia počas toho roka robí vo svojich rôznych cykloch. A určite jedným z takých najzaujímavejších alebo takých veľmi inšpiratívnych sú koncerty, ktoré sú pre deti. A tam teda to publikum je, to sa nedá oklamať, to je publikum, ktoré okamžite reaguje na všetko. My máme nádherné koncerty od materských škôl pre materské školy, ktoré sú venované, volá sa to tak, pre nás filharmonická škôlka, až po koncerty generačné, rodinné, kde sa perfektne prezentuje rôzna téma hudby, ktorá môže obsahovať témy ako rozprávka, alebo rôzne aj iné témy. A toto skvele robia Martin Vanek aj s Tomášom Borošom, výborní moderátori a muzikológovia. Spomínali ste niektoré mená, čo už sú stálice vo filharmónii a celkovo v hudbe ako takej. Teraz sa ponúka otázka, čo tak nejaké talenty? Viem, že či už na nejakej dirigentskej pozícii, alebo prípadne možno pri solistoch, pozeral som ten program, nevidieť tam veľmi nejakých mladých. Nevidíte talenty? Talenty vidím, každopádne možno nejaké objavovanie tam som nenašiel. Napríklad Humelovú súťaž bude dirigovať Maroš Potokár. To je koncertný majster dnes štátnej filharmonie Košice, ktorý začína, myslím si, že veľmi zaujímavú kariéru ako dirigent. A po vlanejšej skúsenosti, kedy mal u nás debut v Slovenskej filharmonii, kedy robil koncert pre mladých, tak sme ho pozvali na dirigovanie tejto medzinárodnej súťaže. A on sa ukázal ako naozaj výborný talent a človek, ktorý myslím si, že má veľkú perspektívu aj do budúcnosti práve na tomto poste. Z tých mladých spevákov, viete, tam je mnoho takých ľudí, ktorí si tiež tento titul zaslúžia. Alebo aj inštrumentalistov, ktorí k nám prichádzajú. Niekedy sú to objavy aj pre nás. Minulý rok bola mladá fagotistka, už samozrejme etablovaná, veľmi hrá prvý fagot vo Viedenskej filharmonii, ale Sophie Dervo, ktorú plánujeme pozvať znova. Slovenský komorný orchester robí napríklad podujatia, ktoré sa volajú koncerty bez bariér a kde sa dokonca pozývajú aj hudobníci, ktorí mali určitý handicap a tak ďalej. Bol študent, ktorý bol od malička úplne slepý a naštudoval so Slovenským komorným orchestrom nádherného Bacha. Takže my robíme v týchto podujatiach naozaj, snažíme sa pozývať aj takýchto ľudí na javisko Slovenskej filharmónie, aby sme inšpirovali, aby sme ukázali, že je možné v tomto spolupracovať a že je možné rozvíjať takéto talenty. Nevyhneme sa trochu nepríjemne, že témam, keďže sme
situácii, v akej sme, zvlášť kultúra. Videli sme odvolanie riaditeľa Slovenského národného divadla, Národnej galérie. Videli sme, neviem tu odvolanie, ale odchod šéf-dirigenta Košickej filharmónie Roberta Indru. Ako sa na to pozeráte vy? Aké je nejaké stanovisko filharmónie? Keďže videl som možno aj v tých pochodoch niektorých členov orchestra, niektorých členov zboru, takže ako sa na to pozeráte, tak big picture celkovo. Ja si myslím, že je to veľmi náročná doba, ktorú momentálne samozrejme prežívame a nikto z kultúry si niečo takéto neželá. Bolo by samozrejme veľmi z mojej strany neprezieravé, aby som ja rozprával niečo do udalostí, ktoré sa týkajú vnútorných záležitostí Slovenského národného divadla, pretože do nich nemôžeme nikto iný vidieť tak, ako to vidí management alebo ako to vidia tí domáci ľudia. To je logické. My máme starosť o to, aby sme teda zabezpečili všetky chody a všetky koncerty a všetky procesy, ktoré má Slovenská filharmónia, aby sme sa o ne dokázali postarať. Ale určite, že je nám ľúto, keď sa v súvislosti s kultúrou rozpráva niečo negatívne, alebo že sa rozpráva niečo, že by to malo byť témou spoločnosti, ktorá by sa mala baviť o tom ako o probléme. Pretože kultúra má byť slobodná, kultúra má fungovať prirodzeným spôsobom a keď z nej odchádzajú ľudia, ktorí majú možno že nejaký negatívny pocit alebo aj pocit nespravodlivosti, mal by byť riešený vždy v odbornom dialogu. Takže ja si myslím, že toto by malo byť pravidlom. My sme určite za to, aby ten dialog vždy prebiehal. Vždy sme sa dokázali o tento dialog, ako keby v úvodzovkách poviem, pobiť a dokázali sme aj pri ťažkých situáciách, ktoré samozrejme nikdy neobyšli ani Slovenskú filharmóniu, tak dokázali sme vždy komunikovať tak, aby sme zachovali tú našu profesionalitu a kvalitu a aby sme ukázali, že nám naozaj ide najmä o hudbu. Nemáme, možno, že to máme o trošičku niečo ľahšie, ako má v tomto prípade SND, pretože to spektrum tých umeleckých žánrov, ktoré Slovenské národné divadlo má, tak je naozaj veľké. A čo sa týka Slovenskej národnej galérie, veľmi je mi ťažko hodnotiť. Ja mám výtvarné umenie rád, ale som vyslovene amatér v tom, aby som ja niečo si dovolil posudzovať alebo nie. Ale tak pani Kusu som vnímal ako výbornú odborníčku a profesionálku, tak aj pána Drličku som vždy vnímal ako človeka, ktorý sa snažil vždy v tej hudbe a v tej kultúre urobiť čo najviac za kvalitnej práce. Ale aké boli pohnutky alebo aké boli tieto záležitosti, to my samozrejme zhodnotiť nevieme. Je teraz vidno, že sú asi to väčšinou kolegovia herci, ktorí z tej umeleckej branže prezentujú svoje myšlienky a snažia sa zaujať tie možno že tvrdšie alebo radikálnejšie postoje alebo postoje, ktoré naozaj oni právom prezentujú. Sú to známe tváre a tie známe tváre rozprávajú tej spoločnosti. Otvorenie nie ani teraz, ani minulý rok, ani pred 5 rokmi. Je to, trvá to už určite dlho. A zažili sme to za aj iných teda období a boli to herci, ktorí tou spoločnosťou sa dokázali pohnúť alebo snažili sa pohnúť viac. Ťažko je to očakávať od ľudí, ktorí sú povedzme ako členovia buď orchestra alebo zboru, pretože tie tváre také známe nie sú a samozrejme ani nemajú tým pádom ten spoločenský výtlak. Ale hovorím, že je to skôr tá snaha z našej strany podporiť akýkoľvek odborný dialog, podporiť upokojenie tej situácie, pretože len v takom stave sa dá tvoriť a len vtedy sa dá samozrejme rozvíjať tá kultúra. A určite je nám ľúto, keď sa akákoľvek takáto situácia vážna deje a nemá pokoj na to, aby mohla prezentovať to, čo má robiť to hlavné, a to je umenie. Vy ste jednou z vlajkových lodí slovenskej kultúry, takže logicky asi aj tie oči na vás sú. Takže ten dialog, viete povedať, že funguje korektne s ministerstvom a celkovo s tou obcou? Momentálny náš dialog s ministerstvom, ja sa na neho nemôžem sťažovať, pretože náš funguje korektne. A my sme sa nedostali do nejakého rozporu alebo do nejakej potyčky. To máme momentálne toľko projektov, ktoré sú rozrobené aj v spolupráci s ministerstvom kultúry alebo s našimi aj inými partnermi, ktoré fungujú vo vzťahu k Slovenskej filharmonii veľmi dobre. Takže či sa to jednalo o nejaké dofinancovanie festivalu alebo dofinancovanie niektorých iných vecí, tak my sme sa nedostávali do žiadnych rozporuplných nejakých ani dialogov, ani do nejakých konfliktov. V tomto prípade u nás teda zatiaľ tá situácia bola úplne pokojná. A prebiehala veľmi profesionálne.
Predtým, ako prejdeme ešte na príjemnejšie veci, načrtneme ešte jednu tému. Mám tu nejaké poznámky a štatistiky. Ide hlavne o porovnanie s Českou filharmóniou. Pozeral som si výročné správy. Príspevok štátny je na približne rovnakej úrovni. Pre vás aj pre nich to je 10 miliónov eur v prepočte. Česká filharmónia má o 4 milióny rozpočet viac, ak som dobre pochopil. Vy podľa poslednej správy a podľa schváleného rozpočtu na tento rok je to niekde na úrovni 14 miliónov, ak sa nemýlim. Je to trošičku menej, ale toto sú aj projekty, ktoré sú samozrejme aj extra. Ale je to v správach, je to dobré. Áno, má to Česká filharmónia niekde na úrovni 18 miliónov, takže asi tá základná otázka je teraz, keď neberieme do úvahy tradíciu, ktorá samozrejme je v Českej filharmónii na diametrálne odlišnej úrovni. Kde je ten rozdiel v tom, že Česká filharmónia je jednoducho jeden možno z top 5, 10 európskych a svetových orchestrov, zatiaľ čo Slovenská filharmónia má svoje kvality, no nedá sa povedať, že je bola na takejto úrovni. Áno, to musím aj súhlasiť. Teraz nebudeme si samozrejme nahovárať, že sme na úplne rovnakej úrovni ako Česká filharmónia, hoci si nemyslím, že máme horších hudobníkov a ani spevákov. Ten rozdiel je v dvoch veciach. Jedna z tých hlavných záležitostí je, že pri tom rozpočte, ktorý ste hovorili, že je o niekoľko teda miliónov v Českej filharmónii väčší, týka sa v podstate zabezpečenia pracovníkov, ktorý je asi o 80 ľudí menší. Slovenská filharmónia má aj Slovenský filharmonický zbor a má 300 zamestnancov, necelých 280 niečo. A samozrejme, na rozpočet len na mzdy je u nás v podstate musí byť vyšší zabezpečený, ako je v Českej filharmónii. Teraz tradícia orchestra Česká filharmónia je oveľa väčšia. Vieme, že ju prvý koncert dirigoval Antonín Dvořák a že už od tých rokov, vlastne od toho možno roku 1896, ak sa nemýlim, keď prvýkrát zaznel koncert v Rudolfíne, ale už predtým dva roky dokonca bola tá snaha o to, aby Česká filharmónia teda začala svoju činnosť profesionálnu a tak ďalej, tak bolo o nej hovorené v rámci spoločnosti s tým veľkým násadením a s tou obrovskou podporou a tá pretrváva. To si všimnime, že to je v rámci celej spoločnosti. Na Českú filharmóniu alebo na Národní divadlo sa nesiaha. To je národ sobie a to sú konštanty, ktoré veľmi dobre platia v tej spoločnosti. U nás sme oveľa mladší a musíme možno byť aj trpezlivejší. Slovenská filharmónia, ja som to už dnes spomenul, zahrala svoj prvý koncert v roku 1949 po druhej svetovej vojne. A keď sa konštituovala, tak to bolo z obrovského nadšenia ľudí, ako bol Alexander Mojzes, ako bol Eugen Suchoň. To boli ľudia, ktorí už od roku 1946, už vlastne hneď po druhej svetovej vojne, začali byť iniciátormi zákona o Slovenskej filharmónii. Neznamená, že tu hudba neexistovala. Existoval tu divadelný orchester, existoval tu dokonca menší aj rozhlasový orchester, a ten už od toho roku 1920, vtedy to bola podpora vysielania. A existovala tu aj filharmonická spoločnosť, ale nikdy to neboli národné profesionálne telesa v tomto zmysle. Samozrejme fungovali inak, fungovali na tých privátnych bázach. Divadlo fungovalo už od roku 1920 inak. Bola to inštitúcia, ktorá už tvorila tú národnú kultúru aj to národné obrodenie. Ale to všetko začalo podstatne neskôr. A dnes, keď je podpora určitá, povedzme, toto je len časť toho finančná, tak v rámci spoločnosti sa tiež musí vytvoriť zázemie, ktoré si uvedomí, akú silu má aj kultúra táto vysoká. Hej, táto, ktorá je, či je to opera, či je to balet, či je to symfonická hudba. To je kultúra, ktorá sa vyvinula v rámci storočí. A nie vždy na Slovensku mala tú tradíciu takú silnú, ako mala v Čechách. Tam, keď si zoberieme skladateľov, ako boli Bedřich Smetana, Antonín Dvořák, Leoš Janáček, ale aj všetci tí predtým, tí Bendovci, Zelenkovci a všetky tieto generácie, ktoré tvorili už pre nemecky hovoriacich dokonca kolegov, boli pri pruských králoch a boli Mannheimská škola. A to všetko, čo prebiehalo v rámci toho veľkého hnutia v Čechách, tak vtedy my sme bohužiaľ ešte nemali tento základ, alebo sme ho len preberali odniekiaľ inakiaľ. A keď sa preberal, tak sa preberal v rámci monarchie. Takže to, čo vlastne u nás tvorilo takú tú hlavnú činnosť alebo hlavnú tvorbu, bol povedzme Josef Haydn, bol Mozart, ktorý možno teda navštívil Bratislavu, Haydn určite navštívil niekoľkokrát. Esterházyovci, tieto rodiny, ktoré podporovali toto hudobné umenie, ale vždy to bolo spojené, väčšinou teda to bolo spojené s autormi, ktorí nepochádzali odtiaľto.
A v rámci takej sily tej tradície sa potom nejakým spôsobom škoda, že uzakonilo, že skôr je Haydn rakúsky autor, ako mohol byť aj kľudne slovenský, aby som vôbec proti tomu neprotestoval, pretože na tomto území len nedaleko tu sa v Rohrau narodil a myslím si, že hral veľa koncertov aj tu. Samozrejme sa to spájalo logicky s tou Viedňou, bol tej národnosti. Takže je to v tej veľkej tradícii. A potom Praha ako mesto má ten obrovský dar, že prijíma obrovské množstvo turistov, ktorí tam chodia, navštevujú to mesto, chodia samozrejme na koncerty a súčasťou tých návštev určite sú aj návštevy teda kultúrnych podujatí, kde tá Česká filharmónia patrí. Takže ja by som to povedal tak, že nie je Slovenská filharmónia o nič horšia. Možno by som povedal, že v niektorých veciach má aj prednosti a tak ďalej. Určite, keď sa to týka aj toho nadšenia, aj toho všetkého. Ale je pre nás Česká filharmónia veľmi dobrý príklad, aby sme sa aj my do budúcnosti snažili dostať medzi tých najmenej 5 špičkových orchestrov sveta. Ja verím, že sa nám to tiež behom nejakých pár desiatok rokov podarí. Aby sme boli férovi, tak predsa máme tam obrovskú tradíciu v podaní, či už to sú mená ako Talich a Kubelík a Ančel. Potom samozrejme aj skladateľ ako Jozef Suk a podobne, že toto asi je niečo, čo sa ťažko dobieha. On bol zakladateľ, viete, že napríklad Václav Talich stál pri začiatkoch Slovenskej filharmónie a aj to bol taký začiatok zvláštny. Pretože keď si zoberiete, že on bol svetoznáma osobnosť, minimálne európska, aby som to teda nepreháňal, bol osobnosť, ktorá bola v Európe známa už tým, že vystupoval aj v pozícii koncertného majstra Berlínskej filharmónie. Dirigoval Českú filharmóniu už v 30. rokoch. Prvé nahrávky vznikali vtedy, keď my sme ešte nemali ani len založené určité inštitúcie a veci, ktoré už vtedy v Česku veľmi dobre fungovali. Ale k tomu sa tá spoločnosť približovala. A Václav Talich bol paradoxne odsúdený za niečo, čo nikdy neurobil. A to bola kolaborácia s nacistickým Nemeckom. Jeho fotky zverejňovali, ktoré boli z Národného divadla, s pohlavármi nacistickej vlády a tak ďalej. To nebolo, neznamenalo, že on niekedy sa k tomuto, k tejto strane alebo niečo vôbec pridal alebo vyjadroval. On bol proste človekom, ktorý dirigoval aj vtedy, keď teda títo ľudia boli na návšteve, povedzme, Národného divadla v Prahe. Nedá sa tomu niekedy vyhnúť. A stalo sa to, čo sa stalo aj viacerým vynikajúcim umelcom po druhej svetovej vojne, že napríklad bol zatvorený chvíľu na Pankrácia, vedľa neho sedel, ja neviem, Vlasta Burian a títo fantastickí, tieto osobnosti kultúry, ktoré potom rehabilitovali, ich pustili, ale už to bolo navždy poznačené. A Václav Talich v tom období bol ako keby vo vyhnanstve na Slovensku, mal zakázané dirigovať v Prahe, nesmel dirigovať Českú filharmóniu a my hovoríme, že chvala Bohu, pretože on tu bol a z nudy, hovoríme zo srandy, z nudy, založil Slovenskú filharmóniu. Takže my máme v DNA... Šťastie toto... v nešťastie. Áno. Nebolo to tak, bolo to podporené tými osobnostiami, čo som spomínal skôr a vznikol oficiálny zákon a Slovenská národná rada ten zákon uzakonila a samozrejme to bola oficiálna inštitúcia, ale boli natoľko rozhľadení, že keď chceli, aby sa Slovenská filharmónia dostala do povedomia od začiatku svojej činnosti, tak oslovili európsku osobnosť a vďaka Václavovi Talichovi, ale aj Ľudovitovi Reiterovi, musím povedať, ten tiež pôsobil po Európe, mal spolužiaka Herberta von Karajana a tak ďalej, ale aj iných pedagógov významných, tak vďaka týmto ľuďom sa dostala tá Slovenská filharmónia do európskeho povedomia už od prvých rokov. Keď vznikali prvé nahrávky, keď vznikali prvé výjazdy hej, do zahraničia, keď boli prvé koncerty, vďaka takýmto osobnostiam získavate kredit. A ten kredit je veľmi dôležitý samozrejme pre takéto teleso. S Talichom sa presúvame, možno tak sa premostíme na kultúru národa ako takú. Česko má momenty, ktoré naozaj sú veľkou súčasťou už tej národnej histórie a celkovo toho povedomia, keď spomeniem práve Václava Talicha, to ako dirigoval Libuše v Národnom divadle v roku 39 tesne po okupácii, ako potom celé divadlo začalo spievať českú hymnu a to bol veľký impuls smerom v tejto okupácii, alebo práve návrat Rafaela Kubelíka na Pražské jaro po páde komunizmu. Chýba nám takéto niečo a je to možno aj to, prečo my sa ešte na takú úroveň českej kultúry nedostávame, proste, že nemáme také tie body, ktoré formovali národ ako Slovensko, ako celok?
pozrite, to povedomie sa buduje v každej generácii na základe nejakých aj veľmi silných impulzov, ale aj výchovy. A tá výchova, či už pochádza z domu alebo pochádza zo škôl, tak ona je veľmi dôležitá, ako je usmerňovaná. A keby som to oddelil, tak napríklad, keď spomínate, že v 39. roku Václav Talich dirigoval Libušu, to bolo niečo, ako keby to bolo národné obrodenie nové. To bol proste tak silný impuls a tak silný moment pre český národ, že tam nebolo čo riešiť. To bolo práve v období, kedy tá okupácia nacistická prichádzala taká veľká do Českej republiky, kedy sa potom oddelilo Československo a bol protektorát a potom slovenský štát. Takže samozrejme to bolo niečo mimoriadne. Ona zaznela ešte viackrát v takomto znení. Napríklad aj v roku 1968 bola Libuše tá, ktorá vyburcovala český národ aj k spievaniu nielen hymny, ale aj k určitým iným prejavom. A toto sa s hudbou deje odjak živa. Keď si zoberiete, že Giuseppe Verdi, keď napísal operu Nabucco, tak bolo obdobie, kedy bolo Taliansko rozštiepené na viacej časti a tak ďalej. A tá snaha toho zjednotenia, Viktor Emanuel, král, hej, písali po stenách národovci Verdi s bodkami a znamenalo to Viktor Emanuel Re d'Italia. A to bola tá snaha o to zjednotenie. Len nemohol si možno dovoliť v tej dobe urobiť to, že do tej opery, povedzme, dá ten príbeh priamočiari. No tak to bol príbeh Židov. Tak to bol Nabuchodonozora a židovského vyhnanstva, kedy ten národ samozrejme vo vyhnanstve spieva ten slávny zbor ako svoju sen po tom, aby mal tú domovinu. Leť myšlienka na zlatých krídlach. To je niečo, čo je... To sú tie silné momenty, ktoré v hudbe sa dajú aj tou metaforou naozaj veľmi dobre vyjadriť. A slovenský národ samozrejme je mladší v tomto smere. Mladší, keď sa dostal k osamostatneniu, kedy vznikala samostatná republika, aj tie samostatné dejiny. A u nás aj to uvedomenie bolo skôr, povedzme, ako aj všade inde, bolo v tých vzdelanostných vrstvách. Boli to kňazi, boli to myslitelia, boli to filozofi, ktorí začali len s uzakonením slovenčiny. Koľko aj tieto veci trvali, kedy tá obroda naozaj prichádzala postupne. A nebolo to vôbec jednoduché za dôb, kedy bola silná maďarizácia a kedy boli všetky tieto momenty také, ktoré sa nemohli povoliť vlastne ako keby rozvíjať tomuto povedomiu. Čiže v všetkých krajinách to vznikalo podstatne skôr, lebo čeština nemala tento problém a ani teda kultúra, ktorá tam bola. Bolo to samozrejme oveľa skôr uvoľnené. Ale keď hovoríme o tom, že či to uvedomenie u nás prichádza, ja si myslím, že veľmi silné. My napríklad vnímame, spomínali sme koncert, neviem, open air, ale to hovorím len o veľmi jednom malom bode. To sa týka všetkých žánrov. Kedy sme vyšli na to pódium, na open air koncerte na Námestí Slobody, a my sme boli prekvapení, usporiadatelia boli prekvapení, prišlo vyše 6,5 tisíc ľudí. Tam prišli generácie rodičov s deťmi, viete, košíky so sendvičmi, možno suché šampanské, ja neviem, a tak ďalej. A teraz oni si vychutnali hudbu filharmonického orchestra, čo sa normálnych okolností možno 90% tých ľudí neurobi. Celý týždeň po tom koncerte chodili ľudia do pokladnice Slovenskej filharmonie a hovorili, že viete čo, ja by som hociaký koncert nám pekný ponúknete. My sme nikdy v živote neboli v Redute, neboli sme na filharmonii. Nám sa o 20% zvýšil počet abonentov. My máme dnes generácie ľudí sediacich v Redute, kde sedia tí ľudia, ktorých rodičia sedeli pred neviem koľkými rokmi alebo desiatkami rokov pri začiatku Slovenskej filharmonie. Ja to všetko považujem za zázrak. My začíname, či je to literatúra, či je to výtvarné umenie, či je to hudba, či je to, ja neviem, hovorili sme dneska o činohre, hovorili sme o viacerých. To všetko je samozrejme trošičku posunuté, ale na to uvedomenie si slovenského národa a slovenského povedomia je to strašne dôležité, pretože my máme napríklad veľmi silnú tradíciu vo folklore, v tradičnej kultúre. A to neznám, to nie je len nestanec, to sú, ja neviem, to je oblečenie, to sú rôzne artefakty a tak ďalej. A ľudia majú to radi, pretože tomu v podstate veľmi dobre rozumejú, veľmi dobre sa to prezentuje. A tí, ktorí majú k tomu ten priamy vzťah, tak to aj pestujú dokonca. Vedú súbory, vedú, ja neviem, rôzne spolky a tak ďalej. Hudba alebo to vysoké umenie, to je jedno, môže byť aj opera, môže byť činohra, už vyžaduje
vzdelanie už vyžaduje veľa ďalších vecí a samozrejme vyžaduje aj veľkú podporu toho štátu na to, aby sa mohla rozvíjať, aby mohla profesionálne fungovať. A nie je to vôbec jednoduchý proces. Ale keď som hovoril o tom, že je to otázka výchovy, je to otázka výchovy aj v rodinách, aj v školách, tak tam to presne začína, aby sme si uvedomili, aké my máme hodnoty. A máme ich veľmi veľké, len ich treba ukázať. My sa len neodťahujme od tej histórie. Ona je obrovská, boli sme súčasťou veľmi veľkých útvarov a myslím si, že tam aj stále patrí aj tá časť našej histórie, pretože naši ľudia tam odovzdali veľmi veľa perfektnej práce. Tu prichádzame k mládeži ako takej, keď sa rozprávame o celom publiku. Ja to vidím na vlastné oči, vy možno máte čísla, ktoré hovoria niečo iné, keďže samozrejme je to občas klamlivé, keď niečo iba vidíte a v nejakej vzorke. Tá je asi najmenej zastúpená v publiku Slovenskej filharmónie, keď sa rozprávame možno niekde, nepoviem, že 10 rokov, možno 15 rokov až 30 rokov. Ako možno s týmito ľuďmi pracovať? Pretože samozrejme ide o generáciu, ktorá vyrastala asi v úplne inej dobe ako väčšina publika, ako väčšina orchestra, ako vy samozrejme. Ale ako sa dá pracovať s týmito ľuďmi a ako dotiahnuť tú mladšiu generáciu do umenia, ktoré, poviem to úprimne, nie je asi úplne stavané na ňu, ale ako ju priniesť do toho divadla, do tej reduty? To je výborná otázka. My sa s tým zaoberáme, samozrejme, to nie je od môjho nástupu, to už bolo veľa skôr a filharmónia má k tomu vypracované pomerne, je tam veľa projektov. Všetky tie, ktoré sú od tej spomínanej filharmonickej škôlky cez rodinné koncerty, rodinné akadémie až po tie koncerty, ktoré my voláme Cyklus Junior, oni sú všetky vypredané na rok dopredu. To je veľmi zaujímavý moment, že školy veľmi radi prichádzajú na tieto koncerty a tam je obyčajne prezentácia hudby alebo kultúry vôbec z tohoto obdobia je spojená s nejakým príbehom, ktorý som spomínal Martina Vaneka alebo Tomáša Boroša, ktorí robia tie ako keby k tomu také trošičku prednášky. Ale nie je to formou toho, že kto sa presne kedy narodil alebo štatistiky, ale je to skôr formou hry. Tie malé deti sú na tulivakoch a hrajú sa aj s tými nástrojmi, ktoré do tej miery, ktorú teda môžu. A táto hra je veľmi obľúbená. Tam vlastne my nemáme jediný problém, že by sme tam nevedeli dostať detského diváka. Potom je jedna z veľmi dobrých možností, sú napríklad koncerty spomínané filmovej hudby. Tam chodí toľko mladých ľudí, že my sme až sami prekvapení, že je taký obrovský záujem. Ale sme si vedomi toho, že mladý človek nemá začínať, ja neviem, s 1,5 hodinovou symfóniou alebo 3 hodinovou operou a podobne, keď dnes je zvyknutý na klipy, ktoré majú neviem, možno 3-4 minúty, kde sú tisíce strihov a záberov a tak ďalej. Je to veľmi rýchle tempo, ktoré vlastne v dnešnej dobe je im mediálne ponúkané. Všetci sú na nejakých médiách, všetci sú na nejakých smartfónoch a tak ďalej. Takže tú formu do toho samozrejme presnú previesť nevieme. Ale vieme sa hrať s tým, ako im ten príbeh priblížiť, ako byť napríklad aj interaktívny. Máme rôzne formy teraz aj spoluprác, ako sú, ja neviem, Máme s našim hlavným partnerom, čo je Národná banka Slovenska, taký program, ktorý sa volá 5 peňazí. Alebo napríklad sme robili príbeh hudby Slovenskej filharmonie, to bolo v spolupráci a naozaj výbornej s Bratislavským chlapčenským zborom, kde pán Gabriel Rovňák ako dirigent prezentoval aj takú časť histórie. A my sme to streamovali a na ten stream sa pripojilo len na jeden koncert 28 tisíc mladých ľudí na školách. Viete, čiže my máme obrovskú odozvu v tom, že naozaj vidíme, že veľmi dobre toto zaberá. Len musíme sa starať o to, aby my sme profesionálne ponúkli to najlepšie z tej našej kultúry tým mladým ľuďom, aby to vedeli zniesť, aby to bolo naozaj aj v ich rámci chápania alebo rozmýšľania, aby to bolo akceptovateľné aj moderné. Pomaly prichádzame k záveru, tak sa spýtam, ak sa nemýlim, vám sa už ku polovici blíži váš teda mandát. Mandát, áno, to je také politické veľmi, ale nazvime to mandát. Ale ja nie som politik. Takže aká je taká vízia? Ešte máte teda 2,5 roka pred sebou, možno 3, neviem presne, kedy ste začali. Ale čo teda je taký leitmotív toho celého? Čo ešte chcete teda dosiahnuť? Ja som vo funkcii 2 roky a 5 mesiacov. A tá moja vízia, ktorá sa tak postupne začína naplňať, je samozrejme z tej strany zabezpečiť Slovenskú filharmóniu, aby po tej hospodárskej stránke, aby sa splatil ten investičný dlh, aby sa dokončili všetky tie veci, ktoré súvisia s financovaním, aby sa dokončili veci, ktoré súvisia s nákupom nástrojov, objednávaním nových diel a tak ďalej. To je starosť generálneho riaditeľa, ktorý musí naozaj chodiť po tých inštitúciách a nadväzovať tie kontakty a snažiť sa o to, aby toto všetko fungovalo.
Jedna z tých veľmi zaujímavých častí tej mojej vízie bola, aby sa pripojil k Slovenskej filharmonii naspäť, aby sa vrátil do umenia v Piešťanoch. Tam ja vidím obrovský potenciál, kde sa teraz snažíme, sme práve vypísali verejné obstarávanie. Máte tam aj koncerty. Prechádzajú tam koncerty bratislavských hudobných slávností, je tam festival Cinematic, je tam Zázračný oriešok, ktorý robíme v spolupráci so Slovenským rozhlasom. Je tam divadelný festival, ktorý je veľmi úspešný, Piešťanské randevu a tak ďalej, hudobný festival piešťanský, ktorý je druhý najstarší na Slovensku. Viete, to sú všetko úžasné veci. Ten bude mať teraz 70 rokov. Na práve v Dome umenia Piešťanoch ideme otvárať tento festival uvedením opery Krútňava od Eugena Suchoňa, pretože si chceme úctiť človeka, ktorý bol zakladateľom tohto festivalu a bol veľkým podporovateľom toho, aby aj ten Dom umenia v Piešťanoch vznikol. A táto scéna sa vrátila do vlastne organizačnej štruktúry Slovenskej filharmonie a my dnes uvažujeme nad tým, že je ideálna na naplnenie aktivít pre mladého diváka. Tam sa celé roky odohrávali kurzy, majstrovské kurzy, stretnutia hudobnej mládeže a toto my všetko tam chceme vrátiť. To je jedna napríklad z vízií, ktoré by som veľmi chcel, aby prišla naspäť do Slovenskej filharmonie a ešte aby som ju aspoň mohol začať, aspoň naštartovať. Nie je to jednoduchý proces. Potom sú to rôzne typy programov, ktoré by sme chceli samozrejme tiež ešte rozvíjať aj v rámci, či už je to filmovej hudby, interaktívnych koncertov, rôznych hier, ktoré sú s tými mladými ľuďmi, pretože vieme, že to naše stabilné publikum, ak ich neoklameme a budeme k ním poctiví a bude tá práca kvalitná, tak ono nám zostane verné, pretože naozaj si myslím, že do Reduty na Slovensku filharmoniu ľudia radi chodia. A my aj poctivo ponúkame to najlepšie, čo vieme. Ale je teraz dôležité to, aby sme to ešte rozšírili práve pre tých mladých. Takže to je taká vízia, ktorá ona môže byť na 2 roky aj na 20 rokov. To je jasné. Ale ja som si vedomý toho, že každé to obdobie je určitým spôsobom obmedzené. A ja musím povedať, že ja som vďačný za ten čas, ktorý v Slovenskej filharmonii môžem byť a že môžem prispieť k tomu, kam táto inštitúcia smeruje, ako sa vyvíja, ako momentálne naozaj veríme, že stabilne funguje a dúfame, že fungovať aj ďalej takto bude. Máte v salóne nejaký veľký megaprojekt ešte za tých 2,5 roka, pretože trochu podpichnem teraz vlastne dvaja ľudia, ktorí sú so Slovenskom späty, či to je Slavka Daubnerová ako Slovenka, Robert Indra, ktorý bol ešte donedávna v Košickej filharmónii, pripravujú v Českom národnom divadle obrovský Prsten Nibelungov, viem, že to je operná záležitosť, ale je to niečo, čo možno ani v Česku nevideli už 10 ročia a je to naozaj projekt 10 ročia, ak to môžem tak nazvať, takže na možno trochu menšej úrovni máte niečo také aj vy? Viem, že 2,5 roka je v svete hudby dnes veľmi málo, so s plánovaním a s termínom a s kalendárom. Každopádne chcete ešte niečo možno, keď nie v tomto období, tak v ďalšom dotiahnuť niečo veľké? Samozrejme, u nás je to zase trošičku iný štýl. Viem, pani Daubnerová teraz robí napríklad aj režiu novej líšky Bystroušky, ktorá bude mať SND-čku premiéru. Takže a s pánom Valčuhom dokonca. Pánom Valčuhom. My máme plán, že pán Valčuha bude každý rok u nás teda hosťovať. To je, myslím si, že vždy veľmi vzácny plán a všetci tí veľkí umelci, instrumentálni alebo dirigenti alebo vokálni, ktorí k nám prichádzajú, aby tiež zostali s tou Slovenskou filharmoniou. U nás je to zase trošičku iná výzva. Je to už plánovanie budúcoročného festivalu BHS aj festivalu 26, kde s generálnou manažérkou pani Pažitkovou naozaj takmer na dennej báze pracujeme na tom, aby boli potvrdení tí najšpičkovejší umelci, ktorí prídu do Bratislavy a ktorí vlastne nie je možné vidieť počas sezóny. To je jedna časť. Druhá je, že Slovenská filharmónia je dnes inštitúciou, ktorá má v podstate najväčší medzinárodný presah, aký tu vôbec akákoľvek hudobná inštitúcia má, pretože je jediná, ktorá cestuje na tie zahraničné zájazdy, ktoré sú organizované medzinárodnými inštitúciami, medzinárodnými agentúrami a chodí na teda naozaj tie svetové pódia so svetovými dirigentami a spolupracuje na tej bázi medzinárodnej tak, ako to vidíme, povedzme, u tých slávnejších kolegov, ako je napríklad aj tá spomínaná dnes Česká. Takže v roku napríklad 26 už sú v poslednom štádiu pred podpisom zájazdy, ktoré sú aj za more, ktoré sú aj v rámci Európy a sú naozaj na prestížne pódia. Takže to sú u nás zase veľké projekty, ktoré v takomto zmysle prebiehajú. Ja teda už len dúfam, že takýchto debát aj o problémoch, aj o pekných veciach v kultúre bude čo najviac, keďže sami ste to hovorili pred podcastom, že je škoda, že sa rozpráva iba o škandáloch v kultúre alebo iba teraz, o problémoch teraz. Ale tak no. Snáď sa dočkáme, že kultúra bude na takej úrovni, že
sa porozprávame aj bežne o pekných veciach. Viete čo, ale ona je na takej úrovni, len my trošičku, samozrejme, aj pod vplyvom toho, že to je taká možno, že novinárska potrava v úvodzovkách povedané, že ako keby iba negatívna správa bola správa. Ja som rozhodne zastanca toho, že má to byť pozitívne, pretože my pracujeme s krásnom. A keď si človek vezme, že koľko je tých prejavov kultúry, koľko máme žánrov, koľko všetkého sa u nás rozvíja aj od detských liet až a naozaj po tie dospelé, tak je to tak obrovské spektrum, že tam si môže každý veľmi dobre vybrať. A je veľká škoda, keby sa o kultúre v tomto smere nehovorilo v dobrom a kvalitne, pretože to je účel kultúry, aby bola takto prezentovaná ľuďom. A to je jedno, či téma je tragický osud niekoho, alebo ja neviem, nešťastná láska, alebo možno, že aj hudba, ktorá je zrovna nie najmelodickejšia, ale vyjadruje úplne iné pocity. Ale jeden múdry človek povedal, že každá forma prejavu kultúry je dobrá, keď je dobrá. A my taký chceme byť aj ďalej. Tak teda ďakujem, že ste prišli ku nám. A ja ďakujem za pozvanie.